Obecná radnica v Prievoze či Dom kultúry Bulharska. Aj tým sa venovali poslanci miestneho zastupiteľstva. Objekty by mohli v blízkej budúcnosti prejsť rekonštrukciou. Budovy, ktoré dlhé roky chátrali, by mohli mať zmysluplné využitie. Reč je o obecnej radnici v Prievoze a Dome kultúry Bulharska. Na oboch sa rozbehli projekčné práce. Mestská časť Ružinov sa musí definitívne rozhodnúť, čo v týchto priestoroch bude. Podmienkou je žiadna komerčná činnosť. Obe stavby si však vyžadujú značné financie na rekonštrukcie. V projektovom zásobníku z eurofondov máme aj rekonštrukciu Domu kultúry na Trnávke, aj z obecnej radnice v Prievoze. Teraz sa práve už teda rozbehli projekčné práce, to znamená projektanti pripravujú konkrétny projekt, na ktorý budeme vedieť vysúťažiť dodávateľa a podať projekt. Dúfam, že to bude teda do konca tohto roka. A my už máme v podstate, myslím, že aj predschválené nejaké financovanie v tejto oblasti. Čiže je zadefinované jasne, že obecná radnica v Prievoze bude komunitný priestor a sobačná sieň a Dom kultúry na Trnávke zostane presne tým, čím bol Dom kultúry na Trnávke, priestorom pre rôzne tanečné, pohybové, krúžkové aktivity pre deti obyvateľov. Michal Sebin, poslanec za Prievoz, predložil podrobnejší návrh o tom, ako by mohla byť radnica do budúcna využitá. Môj návrh na zmenu uznesenia vlastne cielil na to, aby sa teda definovala iná funkcia radnice, a to je vlastne taký komunitný priestor, ktorý by bol vlastne takým denným priestorom, ktorý by mohli obyvateľia Prievozu, ale aj celého Ružinova denne využívať. To znamená, mohli by tu byť počas dňa napríklad stretnutia klubu seniorov, nejaké krúžky, nejaká zaujímavá činnosť, klubovňa a podobne. V podstate už aj ten môj návrh tej zmeny vychádzal z participácie s občanmi, či už s občianskymi združeniami alebo s jednotlivcami. A myslíme si, že teda aj v tom ďalšom procese, ktorý už bude následovať v rámci spolupráce teda so spracovateľom tej projektovej dokumentácie, určite dôležité s občanmi participovať. Už len z toho dôvodu, že tam chceme mať teda nejaký komunitný priestor a nejaký priestor pre občanov. Dom kultúry Bulharska rovnako prejde rekonštrukciou. Mestská časť plánuje komplexnú obnovu tohto objektu. Donedávna boli priestory prenajaté, dnes už len tak zývajú prázdnotou. Bohužiaľ sa stalo to, že ten neziskový sektor, ktorý ich mal prenajaté, skončil presne ako neziskový sektor. Dokázali tam investovať pomerne dosť peňazí a hlavne vlastnej práce a musím povedať, že zachránili tento kultúrny dom pred väčším chátraním, napríklad utesnením netesnosti v streche, opravami kúrenia a temperovaním cez zimu. Ale teda veľmi prísne podmienky, ktoré niektorí poslanci navrhli, to, že musia preukázať, že preinvestovali 150 000 eur pri vykonávaní neziskových aktivít, nedokázali úplne splniť. Nie oveľa, ale nedokázali a aj sami prišli na to, že nedokážu za takýchto podmienok fungovať. Čiže momentálne je opäť prázdny tento dom kultúry a my sme presvedčení, že už v podstate tá rekonštrukcia, dúfam, príde čo najskôr, že už ani nemá zmysel riešiť niečo iné. Komerčná činnosť sa tam nebude môcť rozvíjať tak, ako by vlastne obyvateľia chceli. Uvažovalo sa nad reštauráciou, kaviárňou, ale to vzhľadom na to, aké sú podmienky EU fondov, nie je možné. Ale čo sa týka názoru obyvateľov, samozrejme chcú, aby pokračoval Dom kultúry tak, ako je, aby plnil hlavne tú komunitnú funkciu, to znamená, že by sa tam ľudia mohli stretávať, mať tam svadby, krúžky, aby sa mohli venovať v podstate kultúre. Vítam akúkoľvek aktivitu, ktorá súvisí s obnovou majetku a kultúrnych stánkov, ktoré je napríklad jeden z týchto. Na Trnávke až bolestne chýba akýkoľvek priestor napríklad pre kultúrne aktivity alebo pre krúžky a práve Dom kultúry Bulharska, podčiarkujem, zrekonštruovaný kultúrny dom Bulharska, nie je taký, ako ho tam máme teraz, by mohol byť tým správnym miestom. Pre TVR Valeria Konevých.